Už 10 ročie sa dvakrát do roka stretávajú v Holíči priaznivci motorizmu i historických veteránov na motoristickej burze. V nedeľu 23. apríla sa zišli znova. Tento raz opäť v areáli zámku a jeho prilahlom okolí. Vzhľadom k tomu, že minulý rok prebiehla rekonštrukcia zámku, a teda aj valov, tak tieto priestory boli obmedzené z pohľadu parkovania návštevníkov, tak sme využívali plochy tej Iskra Holíč. Ale tie ohlasy, keď sme boli na tom štadióne, boli stále, že prečo nie na zámku, je to jedna z mála burzy, ktorá na Slovensku teda má takú tradíciu, že spojená priamo s historickými priestormi, tak sme sa obrátili na vedenie mesta a bol nám ponúknutý priestor vedľa chovného rybníka a tá plocha je veľmi zaujímavá, čo sa týka rozsahu, takže boli sme radi, že sme mohli sem prísť a tu na tú burzu zorganizovať. Na podujatie, ktoré pripravili členovia Holíckeho klubu historických vozidiel, zavítalo 2157 návštevníkov. Z ponuky 230 predajcov si každý mohol vybrať nielen náhradné diely, príslušenstvo súčasných historických vozidiel či motoristickú literatúru, ale tiež mnoho iného i nemotoristického sortimentu. Aj tohtoročný program organizátori zatraktívnili výstavou starých veteránov. Viaceré sme na holických motoburzách už videli. Niektoré prišli ich majitelia ukázať poprvýkrát. Rekordných 51 automobilov a 12 motocyklov si návštevníci mohli nielen zblízka poprezerať, ale tiež sami rozhodnúť prostredníctvom ankety o najkrajšom exponáte. Najviac hlasov v kategórii motocykel získala Java 350 Ogar 12 Holíčana Františka Bilovského. Druhé poradie obsadila Java 500 OHC Tomáša Habu zo Štefanova. Cenu za tretie miesto získal motocykel ČZ 175 Holíčanky Petri Pochylej. Za najkrajší automobil si návštevníci zvolili Aero Minor Sport, s ktorým sa predstavil Stanislav Gajdošík z Topolnej. Druhý najvyšší počet hlasov dostal Volkswagen Karmann Ghia Ivana Polakoviča zo Serede. Ako tretí sa umiestnil Rolls-Royce, ktorý priviezol Holíčan Marek Stachovič. Primátor odovzdal i tentoraz zvláštnu cenu, ktorú organizátori udelili replike vozidla Tatra Prezident z roku 1897 Ladislava Čengela z Modry. No toto je faktická replika, motor je tam tiež len replika zo štvorkolky, z čínskej štvorkolky 110 na motor, je tam má rýchlosť 10 km. Chodí to aj po cestách, alebo ho vystavujete len pri podobných príležitostiach? Ja to môžem vystavať len pri takýchto príležitostiach z toho dôvodu, že nie sú tam parametre, ktoré sú stavané na dnešnú dopravnú premávku, takže po cestách sa voziť nemôžem, len na výstaviska a takéto nejaké zrazy automobilov. Okrem ďalšej jesenej motoburzy pripravuje klub historických vozidiel v tomto roku ešte dve podujatia. To najbližšie sa uskutoční v posledný májový víkend v Holíči. Pokiaľ budeme mať túto možnosť z mesta, áno, radi by sme pokračovali teda v jesene a tie ďalšie ročníky a budeme tady, áno.